Dobrý deň, Mels Chamzajevič. Dobrý deň. Je veľmi príjemné, že sme sa s vami opäť stretli. Povedzte prosím, k téme sezmicity Almaty. Ešte minule som sa pýtala, na čom sa zakladá vaše tvrdenie, že to bude 12 stupňov. <hým> to je dávno známe. Nehovorím to ja. Hovorí to celá veda. Sezmologovia vedia, u nás už boli také zemetrasenia s periódou cez 100 rokov a teraz akurát nastal čas. Teda, je to matematicky dokázané? Pravda, že silné zemetrasenie bolo v roku 1912, potom bolo v roku 21 a predtým v roku 1800. Striedali sa tak rýchlo. Vtedy sa zrútila celá Almata, celá jednopodlažná Almata. V 21. roku zostal jedine tento kostol, ale bol gramotne naplánovaný, teda aj naprojektovaný a postavený. solídny kostol. A teraz sa to zopakuje. No v podmienkach Almaty všeobecne je to dávno známe. Hovorím do 12 stupňov. Sme my, Indonézia, Čile, Japonsko, Kurilské ostrovy. My sme piatí. Proste s takou nebezpečnou seismicitou. Pozreli ste si správu, ktorú teraz predniesol Egon Čolakian. Vedec z Washingtonu, vedec z NASA. A on sa vlastne obrátil na svetových vládcov a žiadal, aby sa všetci vedci urýchlenie zjednotili. Čo konkrétne si z tejto správy pamätáte? A s čím súhlasíte? Ja sám som bol, dajme tomu, 9-krát na globálnych samitoch o zmene klímy. Posledné dva roky som jednoducho nemal možnosť, boli covidové obmedzenia. Schádza sa tam do 20 tisíc vedcov z celého sveta. 20 tisíc odborníkov, to je armáda. A hovorili sme o, o mnohých veciach. Ale vlády. Iba tí nejakí ostrovní prezidenti, ktorých toto všetko môže spláchnuť, tí sa tak povediať zúčastňovali. Ale inak je to úradníctvo úplne ľahostajné. Teraz hovorí Čolakian, ale ja som už vtedy koľkokrát rôzne vystupoval a práve s týmito témami. Všetko sa s tým zhoduje. To, že on dozrel, to už je dobré. Tá prognóza 10 rokov je plne reálna vec. Za 10 rokov sa Zem môže načisto zmeniť na nočnú moru, a život na Zemi nebude. To je objektívna realita. Preto je času veľmi málo. To, čo hovorí, je absolútne spoľahlivé. Teraz musia nasledovať veľké bádania, vedecké bádania. Štáty musia prestať bojovať, koľko peňazí sa tu míňa na vojny. Biliony dolárov. Veru, vedci teraz potrebujú intenzívne výskumy zo všetkých strán, nachádzať nejaké riešenie, rýchlejšie zavádzať tieto veci. Ale zatiaľ toho niet a... Doteraz je ten vzťah takýto. Je to niečo ako tvorivá spoločnosť, on nepoznám ešte reakcie na jeho vystúpenie. Ale myslím si, že normálni ľudia to pochopia. V celku sa o to vynasnažíme. Som privrženec tohto, najmä po jeho reči, keď potvrdil všetko, čo som si aj predtým myslel. Celkovo to tak aj musí byť. Teraz to treba zmeniť. Myslenie celej tejto politickej masy. Všelijakých prezidentov a iných, ako sa hovorieva. Aby aj oni pochopili. Oni si myslia, že zostanú, ale vyhubí sa obyvateľstvo, zahubí sa Zem. Čo sú? Nafigu sú im peniaze a iné veci. Žiadne bunkre ich nespasia. Pri takých zemetraseniach a tak ďalej sa Zem bude triasť všade a veľmi silne. A magma stúpať? Áno, veď mnohí nerozumejú tomu, čo je to Zem. Zem znamená, že, že má jadro. To je tiež známa vec. Ako sa hovorí, je železo niklové závisí od toho magnetizmus. Okolo je magma, hrubá vrstva magmy, čo znamená, že ide o rozstavené horniny. Ale len tenúčka kôročka je zemská kôra. Je to vlastne stuhnutá magma. Viete, ale je tiež rozlámaná na kúsky. A teraz začne proces. Už prebieha. Začal sa. Áno. A veľmi rýchlo to bude lavínovité teda ako lavína, keď sa púšťa. Vždy sa najprv budú kotúľať kamienky, teda také malé, a potom sa začne pohybovať masa. A potom sa už nič nedá zastaviť. Preto je teraz naliehavé zjednotiť všetkých normálnych vedcov. Najdôležitejšie teraz nie je len skúmať. V zásade je tu fest potrebné veľa výskumu. Jednoducho treba nájsť riešenia týchto problémov. Čo robiť? Toto sú konkrétne veci, ktoré treba začať a robiť. Apelujem teda na všetkých vedcov. Slušných vedcov samozrejme. Potrebujeme sa urýchlene zjednotiť. Musíme vytvoriť fond. Musíme podporiť, vykonať takú propagandistickú prácu spoločne aj, aj so štátom. Aby ľudia pochopili, že treba vážne niečo robiť. Vysvetliť to ľuďom. Za 30 rokov tohto nášho rozkladu sme zkrátka celkom stratili mozgy. Aj posledný COVID vlastne zobral veľmi veľa normálnych životov dobrých vedcov. Teraz je veľmi ťažké nájsť vedcov, ale v každom prípade sa to musí urobiť. Máme veľmi málo času. Plne súhlasím s tým, že 10 rokov a už nebude žiadna Zem. Je to katastrofa. Všetko je objektívne, reálne, ale dá sa to aj dokázať. Ale treba to ľuďom hovoriť. Väčšina ľudí je negramotná. absolútne negramotná. Nerozumejú vôbec ničomu. Teraz o tom nehovoríme, aby sme strašili ľudí. Hovoríme, že treba konať. Najaktívnejší, najrozumnejší, to sú podnikatelia a iní. Ako sa hovorí, na čo zhromažďovať prachy, niekde ich skladovať? Radšej teraz niečo urobte, aspoň čiastočne. Aby veda ožila, Mládež sa potiahla a možno sa nám čo to podarí. Ale 10 rokov je tak málo, že je to strašné. Ale musíme to urobiť, inak tu nebude ani zem, ani obyvateľstvo, nikto. Preto sa obraciam na všetkých ľudí, triezvo uvažujúcich a rozumejúcich. Nech najskôr vniknú do problému. Ak pochopia, že je to veľmi vážne, tak musia konať a konať veľmi rýchlo rozpracováva teraz aj tie najjednoduchšie problémy. Teraz sa napríklad odpadová voda stala problémom pre oceán. Prekyslenie, kyselina, čo len sa tam nevyskytuje. Splachuje sa tam všelijaké svinstvo, smeti, celé gigantické ostrovy s územím Francúzska a tak ďalej. Viete si to predstaviť, plávajú v oceáne. To všetko spôsobuje škody. O tomto treba hovoriť, o splaškoch, odpadkoch. Musíme niečo robiť s ľadovcami, pretože sa nemilosrdne roztápajú. Všetka táto voda steká do oceánu. Sú to ľadovce Antarktídy, Arktídy, Krónska a samozrejme hôr. Ak sa dajme tomu v Himalájach všetko roztopí, potom Čína, India a juhovýchodná Ázia zostanú bez vody. Preto sa obraciam s výzvou predovšetkým k vedcom. Stretnime sa, prediskutujme túto vec, obráďme sa na štát, na vládu. Ja celkovo stále verím nášmu prezidentovi. Už urobil niečo pre životné prostredie, zastavil napríklad Kokžajlau, aj iné veci a má nejaké pochopenia. Ale zjavne mu neoznamujú všetko, čo je potrebné. Preto sa obraciam na Kasim Žomarta Tokajeva. Pridajte sa, preskúmajte. Počúvajte, čo hovoria normálni ľudia, vedci, špecialisti. A musíme čosi urobiť. Nemáme inú cestu. Inak bude chaos. Už teraz veľa strácame a ďalej bude toho ešte viac. Bude to veľmi rýchlo. 10 rokov vôbec nie je lehota pre veci takéhoto rozsahu. Osobne sa obraciam na vás. Predsa len si preštudujte činnosť tvorivej spoločnosti a podporte túto spoločnosť. Aby tam boli aj Úradníci, nehovoríme o nejakej uzavretej spoločnosti, ale o tom, aby sa ľudia rozumejúci problémom spojili. Môžete byť na čele toho všetkého. Začať v Kazachstane a potom to bude príkladom pre ostatných, dá sa povedať, pre zvyšok sveta. Ohromná vďaka.